Čaute ľudia, moje meno je Ukulele a ja vás vítam u ďalšieho videa a toto video je fľaša, všetci to poznáte, alebo pravda, odvaha, áno, pravda, odvaha, percenta a som tu spolu. Brančou, Lenuškou a Lenuška tu. Takže dobre. Takže máme túto fľašku, teraz sme dotočili nikdy som a môžeme ísť na to. Takže prvá to šilenka. Nemal by ísť niekto tam? Percenta nehráme. Ale percenta. Áno. Ja neviem, ako sa to hrá. No, normálne, že na koľko percent. Ale nemal by ísť niekto tam? Nie. Pozor. Je to chod... Alebo nie, to je zaclané. Tak, dobre, takže ideme 3, točiť 3, 2, 1. Takže No, ego. dávaj. No, čo chceš? Pravda. Ale Tak. Si koho má najradšej striedy, alebo niečo také. No, to osobné. Chodíme do 6. B, keby ste chceli vedieť. No, koho máš najradšej striedy? a to sa nedalo písať, koho mám najradšej. Ale chalana, nie babu, chalana. Ale ja nie som teplý. Ale ako vy ako kamaráta. Jak to môžem vedieť? Tak ja neviem, vlastne vtipy. Ďakujem! Ja dúfam, že aj ty mňa, No jasne. Ty máš múka na vlasoch. Ja, čo? Takže to... Aha, točím. Dobre. No, panvička. Keby ste chceli vedieť, tu je náš maskot panvička. Ale ona je v pohode, ona je dobrá. Čo kúpali ste? Ja dávam živej tráve, no. Nie, Ninka dávam. Ninga. Nie! Ninga. Ninga si vo videu. Nie si na videu. Mačku, Poď sem. mačku. Poď sem, poď sem. Daj, Uvidíš, poď chceš sem. odvahu alebo pravdu? Psa. Ja odvahu. Sa neviem robiť. To bude také... Ninga, daj mu daj mu nejakú odvahu. Odvahu. Daj mu odvahu. Alebo čo chceš? Neviem, rozmýšľam. Čo chceš? Vylez na strom. Nie. Nie. Ale rýchlo. Už to bude vidieť. To bude taký viral. Nie, to by bolo Viral veľmi máme sprútne. Viral, brother. Bo oni si nemajú na to ide. Viral máme istý. Vylej Oral to, máme toto istý. na... David, nepí to! To je môj oral. Vylej to na neho. Debil. No dobre, takže To vyhrá. točíme znova. Takže točím ja. Ja len to. Čo si prosíš? Odvahu? A už ak tá fľaša... No takže Keď sa neviete postaviť do kľúdu. bude... Choď na kolobežku a skoč. Hop. Musíš cez toto, cez kameru skočiť. Tak, takto. Daj to ísť. Takto. Daj. A vieš ako skočiť hop? Pokrčíš kolena a Môžem ti vyskočíš to aj s ukázať? kolobežkou. Nie, poďme, 3, 2, Cez kameru. poď. No Alebo poď. aspoň prejdi Poď. aspoň. Áno. Ale skús aj ten hop. Áno, dobre. A nebolo to tam vidno, či? Takže teraz točí Eddie. No vlastne ukulele. Na mňa to ukázalo. Ty dávaš nikde. Ninga, daj mi, aj. Hej, Ale daj ty. Ninga nehrá. Nie, nech tebe dá No, tak- aspoň. Daj mi Daj. úlohu. A čo chceš? Nie, daj Pravdu, odvahu alebo percenta, ktoré sú sprosté. Tam je imaginárna osoba, s ktorou sa rozprávame. Áno. A viem rozprávať. No, nečakane. Potom, A ja mám si hnusný prosím, hlas. odvahu. Prečo chcete všetci odvahu? Ukáž Doriti, hovor, no. poboskaj Davida. Ježiš, nie je žiadne perverzné veci. Tu nie je... Fuj, nie, ble. Nie, ja neviem. Čo ja robíš? neviem. pravdu, to isté. Fuj, nie, ble. No, dávaj dať čo iné. Obím len. No, to je strašná odvaha. To je strašná odvaha, kom here. Ahoj. No to je strašná odvaha, točím? Zatoč čajku. Dáme ešte asi 2 kolá. Na mňa to Ešte- sa ukázalo? Ešte- Nie. ešte Dáme tam. ešte 4 kolá. No. No tak komu dávam? Nie, daj mne.
Čo chceš, pravda odvaha? Podám. Nie, Ježiš. chceme aj niečo od tebe. Tak ja chcem pravdu. Počkaj. Pravdu, alebo dám to. To na hente schody. No počkaj, choď tak po kraji, vieš, a skoč z toho najvyššie. Otoč to. Otoč. No počkaj. OK, takže Skity ide skakať. Prečo skýty? Lebo sa tak volá. Ty čo robíš? Debil? Nie. A u ťa nech skočí? To je easy. Ešte. Ešte. Áno. Áno. To je nízko. Tak to dám ja. To som baba. No a teraz skoč tam. Je však na 4 jak mačka. Tu dáš, David. Obidvoma. 3. Ježiš, také easy. Tak to nie. Easy. Máš to asi meter. Normálne skočíš na 4 jak mačka, ne? A hop, dobré vedíska. David, nie tak. No, skoč aj, nech skočí aspoň z toho. No hop. Daj ho. Ježiš. Z rampy ide s kolobežkou. Ale rampa je niečo iné. To je jasný. Ale ľahší. Skoč. Jump. Budeš jak posratý. No tak ale už. Jasný. Na videu to bude. Skoč. Tak sa bojím, Míšo. Skoč. Lebo odídem. Aby. Ježiš, ty nejdeš. No z toho aspoň. Ale karta. A ti to dám ešte aj. No pozor. Aha, už ide. Poď David, neboj sa. Dobre, ale skoč. Nič sa ti nestane, ty si jak proste. No, no, ty si kar. No vidíte, tu aj sa nám bojí metrovej výšky. Skočil 20 cm, tu skáče gorila. Gorila ide. Pozdravujem. Hlavňanskú školu, že sa volá, že Wow! Wow!